Chcete pracovať na živnosť? Už nemusíte čakať v radoch na úradoch. Spoločnosť Wow Partners SRO všetko vybaví za vás. Môžete si vybrať 20 živností zo zoznamu voľných živností už od 25 eur. Za každú ďalšiu živnosť si priplatíte k základnej cene len 3 eurá. Ohláste u nás svoju voľnú živnosť elektronicky a správny poplatok neplatíte. Ak živnosť, tak prostredníctvom Wow Partners. Skúsení právnici v oblasti obchodného práva, pravidelne aktualizované ceny v závislosti od situácie na trhu, pro klientský a vysokoprofesionálny prístup. Všetko rýchlo, profesionálne a pohodlne. Spoločnosť Wow Partners SRO vám poskytuje aj ďalšie služby. Založenie, zmeny a zrušenie SRO, virtuálne sídlo, krátkodobý prenájom priestorov vrátane cateringu a úradné preklady. Neváhajte a kontaktujte nás osobne ešte dnes na našich pobočkách v Prešove, v Košiciach alebo v Sabinove. Zavolajte nám na číslo 0917 159 791. Spoločnosť Wow Partners SRO šetrí váš čas a vaše financie.